Ahojte, vítajte v našom ďalšom videu. Dnes sme si pre vás pripravili také malé porovnanie v podstate troch, poviem, že identických prílieb, ale zároveň rovnakých od troch výrobcov, respektíve dvoch výrobcov. Jedna je OMPčko, tieto dve sú Sparco. Sú to v podstate najdostupnejšie príľby cenovo, ktoré sa veľmi dobre predávajú. Myslím si, že veľa ľudí to používa, je s nimi spokojné. V prvom rade by som chcel porovnať nový a starý model od Sparco. Starý model tento, označený X1. Nový model tento, označený X Pro. Sú tam nejaké rozdiely, ktoré sme vám chceli ukázať, ľudí sa na to pýta, tak možno toto video niekomu pomôže. V podstate tento, ja som to nazval starý model, ok, bol to model, ktorý sa robil doteraz, v podstate už viac menej končí výroba, takže máme nejaké posledné kusy, ktoré sa dajú kúpiť. Tento starší model, rozdiel je napríklad v tom, že nemal tieto vetráky horné, tento nový model ich má, majú trošičku iný tvar, tak na zrovnanie. Tento nový model X Pro má taký pekný spoiler vzadu, je taká viac dizajnová, viac taká, by som povedal, že nechcem povedať, že krajšia, ale taká zaujímavejšia, má to rôzne také tvary tu nadobudované, také aerodynamickejšie. Takisto zapínanie, toto je taký špeciálny cuplík vpredu, ktorý drží vlastne plexy. Takisto máme v ponuke vlastne tmavé plexy, ktoré vyzerajú nejako takto. To odbaliť. Čiže štandardne príľba každá chodí s bielým plexi. A môžete si ich prípadne niekto, kto jazdí vonku, vymeniť za takéto tmavé. Určite odporúčame na jazdenie vonku, lebo nechcem povedať, že je to niečo podobné so slnečnými okuliarmi, ale zle sa jazdí vonku s tým bielým. Myslím si, že každý, kto toto pozná, mi to potvrdí. Takže toto je taký jeden rozdiel, čo sa týka tvarov, vetrania, takisto tu je ďalšie vetranie nad čelom, ktoré tuto nebolo. Vetranie dole, v podstate na bradu, na dýchanie, na ústa. Zapínanie rovnaké, tieto základné príľby nemajú dekrúžky, majú vlastne takýto tento klasický zapínač, v podstate všetky, čo sú tu, aj to OMP, aj tá staršia Sparco, aj táto nová. Takže toto funguje takto. Čo sa týka vnútra, musím si to takto ukázať. To vypracovanie tej príľby novšej je trošku také dôkladnejšie, je tu viac toho krytia na ten krk. Je to také na pocit užšie, keď si to dávate na hlavu, ako keby viac to sedí, poviem, že nefúka tak na ten krk, alebo celkovo tá aerodynamika je potom lepšia. Ostatné vnútro v podstate veľmi identické, tie príľby sú cenovo takisto veľmi podobné. Tá príľba X1 bola v cene, myslím, že 114,90, táto je 124,90, je tam rozdiel 10 eur. Ako to vždy chodí, pri novom modeli je cena vyššia, cenu neurčujeme my, cenu určuje výrobca, takže my dnes sa držíme ceníkov. Takže toľko k tomuto. Takisto je na trhu dostupná táto OMPčková príľba, ktorá sa až tak nepredáva. Kvalitatívne by som povedal, že to je rovnaké. Je to vypracovanie znútra, takisto zapínanie, plexi, systém otvárania, štýl, takisto vetračky. Tu sú vetrania takto na šikmo, na tej Sparco je jeden centrálny. Takže toto je veľmi podobné, tvarovo takisto zaujímavá príľba. Takže toto sú také základné rozdiely, ktoré sme vám chceli ukázať. A schválne som si vybral všetky tri čierne. Vy ste možno videli ten rozdiel, že v čom vlastne sú tie rozdiely. Takže takto to vyzerá. Ďakujem za pozornosť. Čaute.